Hola, som S-Game a sme tu pri takom menšom videu. Už dlho nebolo video. To má aj dôvody. No, prvý dôvod. Teraz sme Ulom Brothers natočili veľa videí. Veľmi veľa, ešte nemáme všetky vydané. Tam som musel pracovať. Každý deň sme tam boli u Flexiho a natáčali sme. Takže aj to je niečo. A nemal som čas na toto. A trošku sa mi už nechcelo tú samotu točiť. Takže toto informačka a hneď za tým si natočíme Happy Wheels. Dobre, sme naspäť, bolo niečo. Nemusíte nič. No, takže, to som už povedal. Asi z dnešného videa toto. Hneď bude Happy Wheels, len toto som chcel oznámiť. Takže, majte sa. Hola!